Mám taký jeden zaujímavý celkom postreh zo včerajšieho stretnutia s mojou kamarátkou, ktorá užíva zelené potraviny, jačmeň a chlorelu. Sme ešte len na začiatku, je to nejaký 3. týždeň. Chceli sme riešiť nafúkovanie, trávenie a v konečnom dôsledku jej to pomohlo ešte v niečom inom. V určitom veku, teda je to už hlavne u tých zrelších ľudí, možno od 50 vyššie, možno u niekoho skôr, neviem, každý to má nejako inak. Možno ste to postrehli, že keď idete na vecko, idete cikať, tak cítite svoj vlastný moč. On má takú charakteristickú vôňu, že zapácha a možno je aj tmavšej farby. A vlastne táto moja kamoška, ktorá spolu s manželom užívajú zelenáče, tak zistili a prišli na to, že ten moč im nezapácha. Takže toto je pre mňa tiež nový poznatok, o ktorý som sa s vami chcela podeliť, aby ste vedeli, že teda zelenáče fungujú aj takýmto spôsobom. A ak ťa zaujíma téma zelených potravín, ako fungujú, aké sú jej benefity, tak ma sleduj na Facebooku, Instagrame, TikToku alebo na YouTube.